Takže čaute, po dlhej dobe sa ozývam z miestnej vody a taký Quasimodo, neviem či som ho už aj nechytil, také, ale veľký, bruchatý. A k tomu kaprovi trošku nejaký príbeh. Dlho sa mi nepodarila chytiť ryba, pretože sa mi pokazila loďka a tam, kde som mal miesto, proste som nevedel dohodiť, tak som si skúšal urobiť miesto tu na náhod. No a klasicky som spomboval, susedia chytali ryby, ale proste z druhej strany ja nič. Tak potom som priniesol veľký čln a dal som väčší zákrm v kýble kukurice. A na druhý deň 3 kýble repky. Dneska mám zase pár kýblov kukurice pripravených, ale už vidieť, že ten včerajší zákrm zabral. Tohto som chytil na vlastne jedno zrnko kukurice. Takže možno aj to je taká inšpirácia, že keď sa nedarí a ryby neberú, tak fakt, že buď sú tam není, treba ich nejako dotiahnuť, ale dá to strašne roboty, už som zabudol, ako proste namáhavé chytať bez loďky. Takže toľko asi a verím, že aj vám sa to rozbehne. Zatiaľ čaute.